Zanechajte odber 20% ma sledujete a nemáte odber. Dneska to má ďalšie video z hry Brawl Stars. Ak mám trochu divnejší hlas, tak to je preto, lebo dnes hlasivky mi nezvládajú skoro, ale vlastne dnes tu máme, neviem ani čo tu máme, proste som išiel natáčať so žiadnym nápadom. Máme tu nejaký jeden Brawl Box. Odohráme si samozrejme Gem Grab a Brawl Ball. A je iná mapa, nová mapa teda, na hejste. Ešte k minulému updateu, čo som minulému videu teda, tak som zabudol doplniť, že Roza má zvuk už. A inak Bibi je už v hre, čo si nebudem kúpať za 170 gemov. Ja budem mať väčšiu radosť, keď to padne proste. Ok, ja sa dám, že do not disrupt. Aby ma nepozývali a ja by som išiel teraz hneď. Neviem, čo tu mám akože ani. Išiel by som hneď ten Brawl Ball. No, na začiatok si otvoríme najprv tento box Brawl. Ok, klasika, nič nepadlo. Jeden ticket. Inak hore v ankete rýchlo hlasujte. Preste, že či mám natáčať z nového účtu, úplne nového, že od začiatku nejaké tipy, rady a tak ďalej. Alebo či mám natáčať iba z tohto účtu. Je to na vás, rozhodnite to hore v ankete, tu hneď vo videu vyskočí vám. Také ičko. A my ideme rovno na ten Gem Grab. Tu si zahráme, poka si zahráme. Ok, máme hneď prvú hru. Som s Jeanom a Spikeom. A to bude v pohode. Ok, práve som zabudil toho poka, ale El Primo. Ok, Jean priťah... Jean missile ultinu proste. Čistý troll, trottel. Inak tá Bibi zo Star Powerko je strašne OP proste. Chodí rýchlo, po prvé. A po druhé je proste cancer. Ale inak je celkom v pohode. Není tak zle vybalancovaná jak Roza. Rosa, či jak sa to číta, proste neviem. Keď tak ma opravte. El Primo teda sa tu pokúša. Táto bola dobrá ultina na Barleyho. Mám tu ultinu, healneme toho Gina. Krásne. Tamten... má už sere. Ten El Primo. Ok, zatiaľ vyhrávame 6-0. 6-1, 6-6 už to je. El Primo zase chce ísť po mne proste, útočník. Jean by musel priťahnuť, oh nice nice priťahol, ale asi to neprežijeme a máme, majú všetky gamy, takže to nebolo moc nice, takže to nemôžem pochváliť ho, úplne katastrofálne zahraté. Inak na hejste je tá nová mapa s tým novým Retropolis tematom, proste. Tak mňa to v pohode vyzerá. Ja Gem Grab tak vynechám, ja si ho odohrám potom a ideme sa pozrieť na hejst proste, na túto mapu. Za mňa je úplná pecka táto mapa. Skúsime si tu napríklad Taru, aj keď Tara nepatrí vôbec na hejst, ale dávno som s ňou hral a postupil som s ňou. Skonkom dosť. Inak už za chvíľku bude push na 11 000, ako chyba ešte dosť, 200 niečo. Ešte dosť, necelých 300 proste. Ešte som pred týmto videom ešte dropol strašne veľa. Kvôli Siege-u. A Shellina je offline nejak. Tá, ja sa nemusím starať za Shellinu a pôjdem rovno útok, krásne. Shellina je fur offline, takže nádhera. Asi to máme vyhrať, to je úplne free win, že pju. Ok, už začína hrať, ale pravdepodobne za ňu hraje bot. Bot za ňu hraje, ako vidíte, však vôbec nevie hrať. No že nie, že nevie hrať, ale vôbec zle hraje úplne. Ok, a to už by sme mohli aj vyhrať. Ok, už asi, už to vidíš, že to hrá normálny človek, ale
Není to tak, lebo ultinu by žiadny koň takto nepoužil proste. To čistý, najväčší kok by to použil iba tak. OK, easy, máme win hneď. Ako vidíte, táto mapa je paradička, ale hlavne je kvôli tej šeline. Sme teraz vyhrali, ale máme plus 5, krása. A my prejdeme na ten Bravo Ball. Bravo Ball by som chcel tiež skúsiť túto taru, ale uvidím, možno skúsim Mortisa. Trochu viac na skill, a táto mapa... OK, skúsime. Skúsime to s týmto tu. Keď tak si vymeníme brawler a mohli by sme dnes zahrať všetky módy. Takže pôjdeme po tejto hre ešte shutdown. Uvidím. Zajtra video... Zajtra alebo až sobotu video z Clash of Clans bude. Hneď po tomto videu proste. Inak urobil som si zoznam videí, ak ste si všimli. Nemusíte už hľadať, čo chcete pozerať. To som úplne zle zahral teraz. Riko to ťaha. A proste jedno video z Geometry Dash bude pokračovanie. To sa nebojte. A nejaké hororovky ste mi tam písali, to moc sa mi nechce hrať, akože. Na horor nej som proste. To ja sa doserem za pár sekúnd. Ale uvidím, možno to natočím. OK, teraz skúsim niečo. S tým Mortisom. OK. Rýchlo ho zabij. OK, to nemám šancu, ale v pohode. Podľa mňa celkom over zahraté. Čelina snad nedá gol. Parádne ubránené. Oh, Frank dal ultinu do prázdna proste. Škoda, El Primo náš zomrel. Ultina do prázdna od Rika, nevadí. Pokúsim sa dať nejaký gol. OK, zastavme ten Frank. Parádna ultina! To bol skoro gol vlastný. Šeli. Čo? Strieľa Eriko. Nebude, Eriko nehra. Nie, on nehra. Riko nehra. To sme... Teraz si nemali šancu, keď Riko nehra. Neviem, prečo z jakého dôvodu. OK, už hra. Asi za neho zas bot. OK, máme tam gol. Či? Ako není tam gol, takže ešte není stratená šanca. 20 sekúnd na jeden gol. To by sme mohli dať, teoreticky, kebyže nám vyjde. Jeden push. Poď prihraj. No primo. Ideš. Škoda, tá šelina ma... mi zabránila k tomu gólu. OK. Takže máme dve prehry na hejste a na Geograbe a... Bravo Bali. Teraz skúsime si ešte ten shutdown, keď tak... Čestu si už neotvoríme. No tak môžeme si skúsiť ten shutdown. Zoberiem si teda toho Broka. Som s ním dropol. 45 pohárov. Proste na tom CG. Neviem prečo som hral Broka, ale chcel som ho push. Chcel som, aby bol dnešné video na... Že push Broka na... 500 pohárov proste, ale nevyšlo. Nevadí. Inak tento update nič moc nebol proste. Ale tak aspoň niečo pridali. Nejaké tie mapky ešte pridali. Namiesto toho Retropolis témy mohli niečo lepšie urobiť podľa mňa za ten čas. To bol zle investovaný čas. OK, na to? Ten Crawford skúša iba tam. Nitok. OK, ja idem preč, radšej nechcem skončiť 9. To v žiadnom prípade. OK. Netrafil som. Skoro. OK, mám ho. Pekne, máme Kroa. Tu ide. Kamoš Karol. Brok je OP, ale tak... Niekedy sa ti s nikým nedarí proste. To sa nedá niekedy hrať. Také nešťastie niekedy máte. OK, Leon. Sa zneviditeľní teraz a pôjde hneď na mňa. To už som zvyknutý. Dúfam, že nepôjde na mňa, ten Leon. Možno už je tu v tráve. OK, není, našťastie. Nezabil ma. Najhoršie budem už iba štvrtý. Čo je už pohodka. OK, tam je ale jeden Leon. Čo nedopadne dobre, keď... Proste svého... Jaké by týmujeme s tým Leonom druhým. Ale chcem zabiť toho najprv. Krása, zabité. OK, teraz budem asi už tretí.
Lepšie to nebude. Keď ho Leon teda nenapadne. Akože mohol by. OK, Karol má menší dosah jak ja. Takže zatiaľ ho dávam v pohodičke. OK, Karol ma netrafil opäť. OK, išiel najprv na neho, krása. Ešte máme šancu. No tak nie. Ale druhé miesto je slušné podľa mňa, plus 6 pohárikov. Neviem koľko už nahrávam, ale asi by som sa už rozlúčil toto video. Možno ešte by som... Neviem, proste hlasujte hore v ankete na začiatku, čo bola, že či mám natočiť z nového účtu. A keď tak sem tam, nejaké to video z tohto hlavného. Proste tam na tom účte by som hral iba, keď natáčam. Proste nič by som inak nehral. Takže, už sa blížime k 300, myslím, že dvaja odberatelia chýbajú, ale neviem koľko. Ja vám ďakujem moc za podporu a zanechajte like, comment, subscribe. Zdieľajte to všade, proste kamarátovi, tatkovi, mamke a ja sa s vami lúčim. Servus.